Najväčšia chyba, ktorú robí 95% ľudí je, že čakajú na sebavedomie ešte predtým, než sa pustia vôbec do akcií. Myslia si, že keď budem viacej pripravený, tak pôjdem do akcií. Keď si budem viacej veriť, tak to jednoducho urobím. Lenže takto sebavedomie nevznikne. A práve preto mnoho ľudí ostávajú roky na tom istom mieste. Nie preto, že by nemali potenciál, ale preto, že čakajú na ten pocit sebavedomia predtým, než sa pustia vôbec do akcie. A práve preto ti v tomto videu ukážem, čo sebavedomie naozaj je, ako si ho ničíš a ako si ho reálne vybuduješ. Mnoho ľudí si myslí, že sebavedomie je pocit. No nie je. Sebavedomie je pocit, ktorým si hovoríš, že viem, že sa na seba môžem spoľahnúť. Je to dôvera k sebe samému. A práve preto si teraz všimni jednu vec. Prečo je sebavedomý človek sebavedomý? Nie je to preto, že on sa tak narodil, ako mnoho ľudí tvrdí. On sa narodil sebavedomý, on sa ničoho nebojí, on to má ľahké, on vie komunikovať, on je sebavedomý v komunikácii, on je sebavedomý v natáčaní videí a tak ďalej. Nie. Nikto sa so sebavedomím nenarodil. Sebavedomie je totiž reputácia k sebe samému. Sebavedomie vzniká na základe dôkazov. Čiže ak je niekto sebavedomý, tak je to preto, že má za sebou desiatky, možno stovky dôkazov, ktorým si to sebavedomie vybudoval. Dáme si to napríklad, zober si, že niekto ak 5 rokov chodí do fitka, niekto ak 5 rokov, dajme tomu, trénuje, tak je v tom sebavedomý. Je sebavedomý v tom, že je konzistentný. Ak niekto, dajme tomu, pravidelne natáča videa, vystupuje pred ľuďmi, tak je sebavedomý. Nepotrebuje sa dokupovať k tomu, aby vystúpil pred ľudí a niečo povedal. Je sebavedomý v komunikácii, pretože nazberal tie dôkazy na základe toho, že natáčal videa a vystupoval pred ľuďmi. Čiže to znamená, že sebavedomie nevzniká z premýšľania, ale vzniká z opakovanej skúsenosti. A teraz nastáva ten problém, že mnoho ľudí si to sebavedomie ničí každý jeden deň a ani si to neuvedomuje. Ako? Jednoducho, mnoho ľudí si povie, začnem vstávať skôr, začnem cvičiť, prestanem odkladať veci, prestanem toľko scrollovať, prestanem toľko robiť nepodstatné veci a prokrastinovať. A potom nastane čo? Jednoducho to neurobia. A tvoj mozog si jednoducho povie, OK, nedá sa na mňa spoľahnúť. A toto je brutálne dôležité pochopiť, že jednoducho ty, ak svojmu mozgu dáš nejaký podnet, chcem urobiť toto, chcem vo svojom živote zmeniť toto, začnem robiť takúto a takúto aktivitu. Ty, ak si to určíš, dáš svojmu mozgu nejaký signál, nejaký daily plán a ty to neurobíš, tak tvoj mozog si povie, že sa na teba nedá spoľahnúť. A to je brutálne dôležité pochopiť, že sebavedomie sa neničí tými obrovskými zlyhaniami, ale ničíme si ho každý jeden deň tým, že nesplníme to, čo si určíme. A potom sa mnoho ľudí čuduje, prečo si neverím, prečo o sebe pochybujem, prečo všetko odkladám. No preto, lebo tvoje podvedomie ti už jednoducho neverí. Predstav si to ako vzťah. Jednoducho, ak stále niekto porušuje slovo, tak mu prestaneš veriť. A presne takto isto to funguje aj so sebavedomím. A teraz to najdôležitejšie, ako si ho dokážem vybudovať. Je to veľmi jednoduché, no zároveň je to ťažké. A mnoho ľudí si myslelo asi, že poviem, že použiť túto zázračnú pilulku alebo využiť toto, nie. Je to úplne jednoduché a to je začať si budovať dôkazy. Žiadne veľké reči a ciele, žiadna motivácia, ale dôkazy, ktorými budeš potvrdzovať svojmu mozgu, že sa ti dá veriť. A tá najjednoduchšia stratégia, ako si vybudovať sebavedomie, je nastaviť si 30 až 90 dennú výzvu. A výzva spočíva v tom, že nastavíš si 3 priority, ktoré budeš robiť každý jeden deň. To znamená, že zamyslí sa nad tým, v ktorých oblastiach si chcem vybudovať sebavedomie, v čom som nesebavedomý, v čom si sebavedomie potrebujem vybudovať. A zamyslí sa nad tým, aké aktivity budem robiť každý jeden deň po dobu 30 až 90 dní, na základe ktorých to sebavedomie si budem dvíhať. Jednoducho je to čokoľvek, čo dokážeš splniť. A nechcem, aby si išiel do extrému, to znamená, že ak si nesebavedomý v komunikácii a predaj, tak teraz nechcem, aby si 6 hodín denne si dal cieľ, že budeš komunikovať s ľuďmi. To je obrovský skok do neznáma. To znamená, že začni tými najmenšími krokami. Daj si, že natočíš 1-3-minútové video každý deň pre seba, kedy budeš rozprávať na kameru. Alebo ak si nesebavedomý v tom chodiť, cvičiť, tak daj si, že budeš každý deň, dajme tomu, iba 15 minút na sebe pracovať. To znamená, že urči si tie najmenšie možné kroky, ktoré dokážeš robiť každý jeden deň. Ktoré sú síce mimo komfortnú zónu, ale začnú ti budovať tie dôkazy, že sa ti dá veriť a že si sebavedomý. Takže nechci si vybudovať sebavedomie hneď tým obrovským skokom, ale začni postupne. Začni tými najmenšími krokami a skrz tú výzvu si tie kroky môžeš zväčšovať. To znamená, že ak začneš každý deň, dajme tomu, natáčať
videa, rozprávať na kameru, komunikovať s ľuďmi, tak OK, po týždni to môžeš navýšiť. Ide iba o to, aby si začal veriť. Aby si videl tie výsledky, že to zvládneš, že to dokážeš. Aby tvoj mozog videl, že on to zase splnil. On zase natočil video. On zase s niekým komunikoval. Tá podstata len je, aby si to robil každý jeden deň. Pretože tvoj mozog potrebuje dôkazy. A ak sa pýtaš, či to bude ľahké, tak ver mi, že to ľahké nebude. Keďže si to nikdy nerobil, si v tom nesebavedomý, nie je to súčasťou tvojej komfortnej zóny, tvojej identity, tak tvoj mozog začne klasť odpor. Začne klasť odpor, že vykašuj sa na to, nerob to, ty to nezvládneš, ty to nedokážeš, veď ty predsa nie si sebavedomý. Ale keď budeš budovať tie dôkazy, budeš vnímať to, že ten mozog ťa chce len zastaviť a ty napriek tomu pôjdeš do tej akcii, budeš tie dôkazy zbierať, tak ten mozog sa po určitom čase skrz pravidelnosť a opakovanie pretransformuje a povie si OK, ja už ti verím, si v tom sebavedomí. Je to súčasťou mojej komfortnej zóny. Je to ako posilňovňa, to znamená, že ty nemôžeš ísť do fitka raz a čakať, že sa tvoja postava extrémne zmení. Ale čím dlhšie budeš do toho fitka chodiť, tak to tvoja postava bude neustále lepšia a lepšia. A takisto to je so sebavedomím. Čím dlhšie budeš budovať tie dôkazy, tým viac to sebavedomie bude väčšie a väčšie. Takže pamätaj si, že sebavedomie nie je talent, ale je to výsledok opakovaných činov. A buď si to sebavedomie budeš každý deň budovať, alebo si ho budeš ničiť. A tá voľba je len na tebe. A ak sa ti video páčilo, tak nezabudni dať odber a like. A ja ti za to veľmi ďakujem a daj mi do komentára vedieť, aký jeden návyk začneš robiť každý jeden deň.